Čo mám robiť, ak mi údaje v prognóze nesedia? Pokiaľ vám v dôchodkovej prognoze niečo nesedí, najčastejšie to budú obdobia dôchodkového poistenia. To sú tie obdobia, ktoré ste odpracovali, odpodnikali alebo iným spôsobom ste boli dôchodkovo poistení. Naozaj niektoré chýbať môžu. Sociálna poisťovňa nemá údaje o vašej vojenskej alebo civilnej službe, prípadne údaje o štúdiu na strednej a vysokej škole. Tieto údaje však máte možnosť a právo sociálnej poisťovni doplniť. Teoreticky môžu chýbať aj niektoré obdobia práce alebo podnikania, najmä ak sa jedná o obdobie pred rokom 2004, keď miera digitalizácie ešte bola relatívne nízka na Slovensku. Preto otvorte si elektronický účet poistenca a pozrite si tam tzv. Neevidované obdobia, ktoré vám naznačia, odkedy dokedy o vás sociálna poisťovňa údaj neeviduje. Pokiaľ zistíte nezrovnalosti v časti práce alebo podnikania, tieto takisto určite sociálnej poisťovni dodatočne preukážte.